Keď sa dieťa narodí, všetko sa zmení. Nielen, že sa zmení náš životný štýl, ale aj naše telo. Po pôrode sa mnohé ženy cítia, ako by stratili svoju postavu. Ale nebojte sa, existuje množstvo spôsobov, ako sa vrátiť k svojej starej forme. Prvým krokom je trpezlivosť. Po pôrode sa vaše telo potrebuje zotaviť. Dajte si čas, aby ste sa uzdravili a prispôsobili sa novej situácii. Nezabúdajte, že ste práve prešli veľkou zmenou. Keď sa budete cítiť pripravená, začnite s jemným cvičením. Prechádzky sú skvelým spôsobom, ako sa dostať späť do formy. Môžete si vziať dieťa so sebou v kočíku a užiť si čerstvý vzduch. Postupne zvyšujte intenzitu a dĺžku prechádzok. Dôležité je aj posilnenie svalov panvového dna. Cvičenia ako Kegelové cviky sú veľmi účinné. Pomáhajú nielen pri zotavení, ale aj pri zlepšení sexuálneho zdravia. Nezabúdajte na stravu. Po pôrode je dôležité jesť vyváženú stravu, bohatú na vitamíny a minerály. Zamerajte sa na ovocie, zeleninu, celozrnné výrobky a bielkoviny. Ak dojčíte, vaše telo potrebuje ešte viac živín. Hydratácia je ďalším kľúčovým faktorom. Pite dostatok vody, aby ste udržali energiu a podporili metabolizmus. Niekedy si ani neuvedomujeme, že dehydratácia môže ovplyvniť našu náladu a energiu. Cvičenie s dieťaťom môže byť zábavné. Existujú rôzne programy, ktoré kombinujú cvičenie s interakciou s dieťaťom. Môžete si vyskúšať jógu pre mamičky a bábätká alebo fitness kurzy, kde sú deti vítané. Sociálna podpora je tiež veľmi dôležitá. Zdieľajte svoje skúsenosti s inými mamičkami. Môžete sa navzájom motivovať a povzbudzovať. Spoločne sa môžete zúčastniť cvičení alebo sa jednoducho stretnúť na kávu a porozprávať sa o svojich pokrokoch. A nakoniec, nezabúdajte na duševné zdravie. Po pôrode sa môže objaviť aj popôrodná depresia. Je dôležité rozprávať sa o svojich pocitoch a hľadať pomoc, ak je to potrebné. Starajte sa o seba, aby ste mohli byť tou najlepšou mamou pre svoje dieťa. Pamätajte, že každý pokrok je dôležitý a že sa nemusíte porovnávať s inými. Každé telo je jedinečné a vy ste na správnej ceste. S láskou a trpezlivosťou sa môžete vrátiť k svojej starej forme a cítiť sa opäť skvele.